Aby som vám uľahčil rozhodovanie o tom, či je tento program pre vás vhodný alebo nie, rád by som vám ukázal 7 lekcií, z ktorých bude jasný princíp programu a uľahčí vám rozhodovanie. Toto je počiatok mapy lekcií. Ak kliknete sem, program vám zobrazí celú štruktúru a všetky súčasti programu. Ak chcete vidieť slovesá, kliknete na slovesá. Potom už pre spustenie lekcie klikáte na konkrétne obrázky. Vraciam sa späť a vraciam sa späť na stred mapy lekcií. Opäť klikám na tento domček a zobrazí sa mi riadok, do ktorého viete napísať číslo lekcie. Každá lekcia má svoje číslo a má to svoju výhodu tu, že nemusíte si pamätať umiestnenie tejto lekcie na mape lekcií. Vkladám číslo 25 a spúšťam lekciu ABC. Základný princíp výučby je ten, že poprvé na obrazovke sú iba objekty, na ktoré sa dá kliknúť a ktoré nič neovládajú, žiadnu funkciu. Dieťa môže iba kliknúť na tieto 3 písmenka, nič viac. Potom, ako klikne na písmenko, tablet reprodukuje jeho zvuk. B, C, A. Tomuto hovoríme, že to je fáza učenia. Po krátkom predele nasleduje fáza C, skúšania. Tablet reprodukuje písmeno C. C, Dieťa musí vybrať správnu odpoveď. Ak nevyberie, C, zobrazí sa symbol nesprávnej odpovede. C, Ak dieťa vyberie správnu odpoveď, zobrazí sa pochvala vo forme obrázku. B, V tomto momente sa lekcia číslo 25 skončila. Tuto máme na výber dve možnosti. Ak dieťa pracovalo samostatne, vyberieme túto možnosť. Ak mu pedagóg akýmkoľvek spôsobom pomáhal, vyberieme túto možnosť. Prejaví sa to potom v štatistike výučby. Mapa lekcií sa automaticky nastaví na poslednú absolvovanú lekciu, ktorá bola lekcia ABC alebo lekcia číslo 25. Ak sa chceme dostať jedným dotykom na počiatok mapy lekcií, stlačíme tento domček a podržíme tam prst. Ďalšiu lekciu, ktorú si pozrieme, je lekcia číslo 43. Táto lekcia je venovaná globálnemu čítaniu slabík. To znamená, že po kliknutí na konkrétnu slabiku tablet reprodukuje jej zvuk. Prejdeme si všetky slabíky. Da, Pu, Ma, La, Ta, Ne, Za, Su. Nasleduje fáza testovania alebo skúšania. Da, Tablet reprodukuje da, dieťa musí označiť správnu slabiku. Da, Pu, Ta, Za, Ma, La, Su, Ne, Lekciu sme absolvovali a zase si vyberáme z dvoch možností.
Vraciam sa na stred mapy lekcií a idem na lekciu číslo 49, ktorá sa takisto venuje slabikám, ale tentokrát konštrukcii slabiky pozostávajúcej z dvoch hlások. D, Tablet reprodukuje D, dieťa musí označiť správnu hlásku. D, A, Tablet reprodukuje A, dieťa musí vybrať jedno A, zo zobrazených písmenok A. Da, Hlásky sa priblížia k sebe M, a ozve sa výsledný zvuk takto skonštruovanej slabiky. M, A, Ma, S, U, Su, T, A, Ta, M, U, Mu, Z, A, Za, N, E, Ň, L, A, La. Teraz sa dostávame do časti testovacej. V tejto testovacej časti tablet vždy zreprodukuje celú slabiku. Da, Počujeme slabiku da, dieťa ju musí vedieť skonštruovať. da, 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 ma, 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 su, su, ta, ta, mu, mu, za, za, ně, ně, la, la. Lekcia číslo 49 sa skončila a určite ste si všimli rozdiel v predchádzajúcej lekcii, ktorá bola venovaná globálnemu čítaniu slabík. V tejto lekcii sa dieťa učí slabiky vytvárať. V ďalšom vám chcem ukázať lekciu číslo 55. Dostanem sa opäť na stred mapy lekcií. A táto lekcia bude veľmi podobná ako lekcia predchádzajúca s tým, že ideme konštruovať slabiky, ktoré obsahujú 3 písmenká. Príkladom môže byť slovo mak, ktorý sa skladá zo slabiky ma, ku ktorej potom pridáme písmenko k. Čiže spúšťam lekciu číslo 55. Čo? Tablet vyslovuje čo K. a Čok. prebieha vizuálna konštrukcia tejto slabiky. Va. K. Vak. Ru. K. Ruk. Ob. U. Obu. Mu. K. Muk.
Da. M. Dam. Dostávame sa do testovacej časti. Čok. A tu tablet reprodukuje slovo Čok. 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 Vak. Vak. Ruk. Ruk. Obu. Obu. Muk. Muk. Dam. Dam. Táto lekcia sa skončila a nasleduje ďalšia lekcia. Opäť sa posuniem do stredu mapy lekcií. Všimnite si, že posledná spustená lekcia je tu vopred napísaná. To je preto, aby ste si nemuseli pamätať, ktorú lekciu ste spustili predtým. A idem vám ukázať lekciu číslo 67, ktorá obsahuje konštrukciu slova tak, že dieťa postupne označuje hlásky, ktoré reprodukuje tablet. Takže prvé je N. O. Druhá hláska reprodukovaná z tabletu je O. H. Tretia je H. I. Posledná je I. Nohy. Potom, ako zreprodukuje slovo tablet, sa toto slovo presúva pod obrázok. A. Z. A. Váza. R. U. Ž. A. Rúža. R. I. B. A. Ryba. Sme na konci prvej časti lekcie. V testovacej časti tablet reprodukuje celé slovo. Takže teraz počujeme slovo nohy. Úloha dieťaťa je toto slovo skonštruovať. Nohy. Nohy. Váza. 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 Rúža. Rúža. Ryba. Ryba. Dostávame sa na koniec tejto lekcie. Ďalšiu lekciu, ktorú vám chcem ukázať,
Potom, ako sa dostanem na stred mapy lekcií, je lekcia číslo 73. Táto lekcia patrí do vizuálneho slovníka. Môžete vidieť planéty slnečnej sústavy, aspoň tie najznámejšie. Samozrejme, že takto sa voľným okom vidieť nedajú, ale deti ich potom vedia nájsť v knižkách o vesmíre. Úlohou dieťaťa v prvej časti lekcie je iba klikať na jednotlivé obrázky, respektíve planéty. Po kliknutí na planétu tablet reprodukuje zvuk slova Neptún, Slnko, Saturn, Zem, Mesiac, Merkúr, Jupiter, Mars, Venuša. Dostávame sa do testovacej časti, keď tablet reprodukuje zvuk. Mars, Jupiter, Slnko, Merkúr, Mesiac, Zem, Venuša, Neptún, Saturn. Lekcia sa skončila, bolo to časť vizuálneho slovníka a ešte vám ukážem poslednú ukážkovú lekciu a tá lekcia bude slovesná. Teraz klikám priamo na sem, na slovesa a vyberám si povedzme lekciu, kde bude dievča hrať na klavíri. Opäť princíp je ten istý, dieťa najprv vykliká všetky predmety, ktoré sú zobrazené na obrazovke tabletu. Plávať, hrať na klavíri, hladkať mačku, česať, Dostávame sa do testovacej časti. hrať na klavíri, V tejto časti dieťa si vypočuje zvuk a označí správne sloveso. hrať na klavíri, česať, česať, plávať, plávať, hladkať mačku, hladkať mačku, Dostali sme sa na koniec aj tejto poslednej slovesnej lekcie a tým aj na záver ukážky vzorových lekcií z programu Vizuálne čítanie.